Aj v stredu 24. mája sme pripravili najnovšie aktuality. Poslanci parlamentu Srbska dnes ďalej rokovali o bezpečnostnej situácii v krajine, aj keď poslanci vládnucej koalície sú toho názoru, že naša krajina je pre obyvateľov bezpečná. Napriek nedávnym tragickým udalostiam v Belehrade a Mladenovci, opoziční poslanci sú toho názoru, že je potrebné, aby ľudia vyjadrili svoj názor a pozývajú všetkých na protesty s názvom Srbsko proti násiliu, ktorý by sa mal konať v sobotu. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila, že nemá nič proti týmto protestom proti násiliu, ale je proti tomu, aby na protestoch odzneli výzvy na násilie, ktoré podľa jej slov na takýchto protestoch zaznievajú. Vlády dvoch krajín Srbska a Kataru po 6 rokoch podpísali prvú dohodu. Išlo o memorandum o porozumení v oblasti informačných technológií, ktoré podpísali minister informovania a telekomunikácií Michailo Jovanovič a jeho kolega Mohamed bin Ali Manaj. V najbližšej dobe budú teda tieto krajiny spolupracovať v oblasti uchovávania rôznych údajov v štátnych dátových centrách, vymenia si skúsenosti a podobne. Z ministerstva poľnohospodárstva informovali, že lehota na podanie žiadosti pre subvencie je predložená a poľnohospodári žiadosti môžu podať do 12. júna. Vzťahuje sa to na hektárové subvencie, tiež na dobytkárstvo, ako aj na reproduktívny dobytok a včelárstvo. V správe sa uvádza, že rozhodnutie o predložení lehoty bolo schválené s cieľom výjsť v ústrety poľnohospodárom a umožniť im dodatočný čas na priloženie potrebnej dokumentácie. Ministerstva poľnohospodárstva odkazujú, že ich cieľom je, aby sa na verejné výzvy prihlásil čo najväčší počet poľnohospodárskych výrobcov. Prváci zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka získali druhé miesto na regionálnej súťaži vo vedomostiach týkajúcich sa pravidiel bezpečnej účasti detí v cestnej premávke. Súťaž má názov Pažlivková smotra. Nedávno zvíťazili na obecnej súťaži a to ich oprávnilo zúčastniť sa v Šabci na regionálnej úrovni, pričom už dlhoročne takúto súťaž organizuje Agentúra pre bezpečnosť v doprave. Cieľom je, aby sa deti prostredníctvom hry a zábavy ľahšie a rýchlejšie naučili základné pravidlá o bezpečnosti v cestnej premávke. Škola pre základné a stredné vzdelávanie detí s poruchami v rozvoji Anton Skala zo Starej Pazovy bola dnes hostiteľom republikovej súťaže z oblasti textilu. Stretli sa tu deti z celého Srbska, konkrétne 11 zo 7 škôl v našej krajine, ktorí absolvovali aj teoretickú, aj praktickú časť. Ako povedala špeciálna pedagogička Radmila Tribanovičová, v teoretickej časti žiaci písomne riešili úlohy z teoretickej výuky, na čo sa vopred s učiteľmi cvične pripravovali a v rámci praktickej časti mali za úlohu prišiť na zásteru vrecko. V závere všetci dostali poďakovania za svoju ochotu a snahu a ako hlavnú výhru všetci získali možnosť navštíviť rodný dom národného hrdinu Janka Čmelíka. Prednáška s názvom Rozpoznaj a zastav násilie medzi deťmi sa bude konať v Starej Pazove zajtra o 18. hodine v sále Bielej budovy. Určená je najmä pre rodičov, učiteľov, ale aj pre všetkých záujemcov, ktorí pracujú s deťmi a majú záujem o túto tému. Prednášať bude psychologička Domu zdravia v Starej Pazove Irena Radinovičová a tiež Dragan Vraneš z policajnej stanice Stará Pazova. Ako vysvetlila riaditeľka Domu zdravia Stará Pazova doktorka Svetlana Dudičová, táto prednáška je výsledkom spoločného stretnutia aktívu riaditeľov základných a stredných škôl obce Stará Pazova, policajnej stanice, Rady pre zdravie obce, Kancelárie pre mladých a Strediska sociálnej práce. Po tragických udalostiach v Belehradskej základnej škole predstavitelia menovaných inštitúcií považujú za dôležité organizovať takúto prednášku s cieľom rozoznať násilie vo svojom okolí, vedieť, ako reagovať a preventívne pôsobiť. Okrem Starej Pazovy rovnaká prednáška sa bude konať aj v Novej Pazove v základnej škole Rastko Nemanic Svätý Sáva a bude to v pondelok 29. mája o 18. hodine. V pláne sú prednášky aj na ďalších miestach v Staropazovskej obci.
Zajtra večer o 19. hodine v priestoroch Starej evanjelickej fary sa bude konať literárny večierok, na ktorý ste všetci srdečne pozvaní, vstup je voľný. V rámci programu sa predstavia viacerí staropazovskí spisovatelia a budú hovoriť o svojej tvorbe. Novú knihu Odkaz skrytý medzi lupeňmi predstaví Miroslav Demák, ktorý privedie aj vzácneho hostia z Bratislavy, básnika a epigramatika Erika Ondrejčku. O hudobný program sa postará chor Tília. Ide o večierok, kde by sme chceli predstaviť pazovských spisovateľov, teda od tých najstarších po tých možno aj najmladších. A ideja vlastne vznikla jedným nadchnutým večierkom. Vlastne my sme všetci boli po tom večierku nadchnutí. Večierok bol v Novom Sade. Organizátorom bola Matica Slovenska a iniciátorom vtedy Miroslav Machač, kde boli predstavení vlastne pazovskí spisovatelia a vlastne básnici viac menej. A po tom večierku sme všetci boli oduševnení a povedali sme si, mohli by sme to zopakovať aj Starej Pazove. Idea sa potom rozpracovala a vzniklo, že prečo by sme nepredstavili aj ostatných, nie iba tých, čo boli v Novom Sade, ale porozmýšľali sme o tom a tak proste vznikla idea, aby to boli básnici, spisovatelia vlastne od tých najstarších po tých najmladších. Po trojročnej pauze mestský chor Stará Pazova opäť vyjde pred svoje publikum. Celovečerný koncert sa bude konať zajtra v divadelnej sále o 20. hodine a bude venovaný jubileu 20 rokov od založenia chóru, čo sa v jubilejnom roku 2021 kvôli pandémii koronavírusu nezaznamenalo, povedala vedúca chóru Radmila Andrejevičová. Prípravy začali ešte v septembri minulého roka a na repertoári bude populárna hudba aj staré ľudové piesne. Hostiami budú muzikanti Goran Trifunov, Jan Čemerský, aj solisti Mária Bzovská zo Starej Pazovy a Duško Šubič z Golubiniec. Vstupenka stojí 200 dinárov a kúpiť sa môže pred koncertom. Basketbalový klub Stará Pazova má 7 súťažných selekcií od mini basketu po seniorské skupiny. Mladí basketbalisti v mini baskete získali prvé miesto vo finálovom zápase, ktorý hrali proti klubu Petrovgrad zo Zreňaninu a ktorý sa konal v Novom Sade. Vyhrali výsledkom 41-37. Mladí staropazovčania sa tak stali majstrami Vojvodiny. Ako povedal predseda basketbalového klubu Stará Pazova Nebojša Božičkovič, je hrdý na svojich zverencov, víťazov, lebo aj v superovom týme boli výnimočné talenty, no je šťastný, že z finálového zápasu si práve Stará Pazova odniesla zlaté medaily a pohár. Basketbalový klub Stará Pazova má okolo 130 mladých hráčov v rôznych kategóriách, ktorí pravidelne trénujú. Úspech kamarátov je motiváciou pre všetkých členov, aby sa snažili ešte viac. Ešte 2 dni ostali do konca humanitárneho turnaja, ktorý v Starej Pazove organizujú žiaci ekonomicko-obchodnej školy. Malý futbal sa hrá v hale jednoty na ulici Branka Radičeviča každý deň od 11. do 15. hodiny. Iniciátormi sú Stefan Stošič a Uroš Mitič, žiaci 2. ročníka odboru finančný administrátor ekonomicko-obchodnej školy, podľa ktorých takýto druh podujatí je u nás zriedkavý. Výťažok, ktorý sa vyzbiera z registračných účastníckych poplatkov a tiež dobrovoľných darov, bude usmernený na liečenie miny pošaracovej zrumy. Medzi súťažiacimi sú chlapci zo všetkých 3 stredných škôl v Starej Pazove a v publiku sú najmä ich rovesníci. Okrem humanitárneho charakteru takéto podujatia majú aj iný zmysel. Rozvíja sa športový a kolektívny duch, empatia, mladí sa venujú zdravému spôsobu trávenia voľného času a je to veľmi pekný spôsob, ako pomaly ukončiť školský rok. Štvrtok oblačný, slnka veľmi málo, len v krátkom intervale ráno, počas dňa oblaky, po obede aj s možným slabším dažďom. Teplomer ukáže od 15 do 26 stupňov a mierne fúkať bude zo severozápadu. A ešte 3 mená na záver, DDU, Dušana a Daniela dnes, Urban zajtra. To sú meninoví oslávenci vo Vojvodine. Správy pre stredu 24. mája končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.